Jo, ľudia, vítam vás v nové videa, dneska si zahráme Clash Royale a budeme sa snažiť ušnúť novú arénu, som naozaj len trošku pred ňou, taký 200 trofí, ale to je úplne jedno. Budem rád, ak tu hodíte like, odber a zvonček a my sa môžeme hodiť na prvú hru. OK, som tu. Musíme dať teraz hneď z začiatku taký malý pushik. Defendujeme Goblin Gang. Hrám taký ako keby lockbait deck trošku. Počkať, musíme dať Goblinsa. Musím to pokadiť teraz. Ešte na video som nikdy Clashko nehral, tak to je trošku stres. Skúsime spraviť taký menší push. Keď dám baby draka. Kiti, poď. Poď, dolu taverka. Dobre, zachovávajú dolu taverku. Myslím si, že by som to mohol dať, ok, kámo, beti na 13, to je dosť. Ja som dosť ako aj podlevelený, by som povedal. Ok, teraz on tam hodí len jedno to šparátko a nepočkaj, dve šparátka tam musí hodiť, a to tam nehodí. Len jedno tam hodí, nie. Ok, len jedno tam hodí. Dal úplne zlý placement. Ja sa bojím minúť log, ale... Dobre, miniem si log. A to ešte ho nezabijem, no. Knight. 17 mu ostalo. Dobre, som infer... To úplne na hovno. Dobre, nie je to až tak zle. Dáme to sa takto a znič sa. Poď. Yes, ok. Tower down. Teraz tam dám asi Dark Gogginsa. Ok, sem dáme gang, sem Dark Gogginsa. Ten tam niečo urobí. Dobre, dám sem Skeleton Barrel. Aspoň aby sme ho pošteglili. Dobre, celkom divné, no. No poď. Kámo, dobre sme ho pošteglili. Tak to zabolí. Sem dám Knighta asi. Možno mohlo zabrániť. A ešte ten Baby Dragon, jak ho mám defendiť? Ok. A skúsim to takto. No tak to nedám vôbec. To je, že vôbec. To vôbec, kámo. GG na 3 crowny ma dá asi. Tak nič, dobre. Že som to nejako... Nedefendol som to úplne najlepšie. Ale lepšie ako nič. Ešte sem dáme Knighta. Sem dáme teraz gang rýchlo. Poď, kámo. Extrémny damage som mu dal. Skeleton a Goblin. Kámo. Dobre, to musím dať. Poďte, skeletoni. Áno! Čo vám dáva? 516 hápok. Tak to bolo mega tesné, ok. Máme to. Ešte 13 krávniek sme dostali. Dvojková čestka, 25 na minipeku. Tu niekedy hrám. To by ma... Seasonal čestka, trojková, poď. 300 na Leriko. Ty už nehrám, kámo, doteraz som ich hrával. Dobre, idem teraz. Kámo, jednotkovo, dobre. Taký menší opening. Nič dobré mi z neho moc nepadlo. Ok, dáme ďalšiu hru. Som zvedavý, či to vyhrám alebo nie. A vidíme sa v hre. Ok guys, ďalšia hra je tu. Skúsim hneď do začiatku taký útok. Keď defenduje to archerkami. Ja by som trojkové archerky defendol. Tak dobre, už viem presne čo robím. Ok, Royal Delivery a Knight. Nestihol som to. Teraz sa dám rýchlo gang. Tak. Damage dobrý som dostal práve. Ok, sa dám barrel. Dobre, dá si damage barrel. Dobrý damage si dal barrel. Veľmi dobrý damage. Teraz sem dám Inferno taverku. Keď taverica, poď, defendi to. Všetko dáš. Jeden damage si dá. Ani jeden. Ramen Riderica, ok, sem skúsim dať len tohto, ale to neviem. Kámo, zase si dá dobrý damage. Ramen Riderka si dá za mňa dobrý damage. Dala si, no. Nevadí, skúsime sem dať nejaký push, napríklad. Skeleton Barrel, ale teraz budem potrebovať niečo. Ok, minul si dash na Golden Knighta. To by som mohol využiť a defendnúť to... Nie, on si ho teraz doplní niekedy. Ja už... Veľmi zle defendnuté. Tak skúsim ešte knockbacknúť dozadu. Jeden hit len. Ok, extrém ľudia. To bude zle. Toto bolo zle. Ok. Tak som to pokadil. Takzvané. Ok. Knight stále to... On to defendne, keď ho dáte hoci kde, takže to je v pohodičke.
Ok, teraz... evolúcia na Wizarda. Ale aj tak, kámo, stále dobrý damage by som povedal. Yes, kámo. Najlepšie. Ok, teraz si dám takto Royal Delivery. Tak. Extrémna veľa... Nie. Dobre, poď. Zničte to. Very nice. Ok. Epic, kámo. Mega dobré. Dobre, už som sa zlakol. Ok, znamená Royal Delivery by som tam dal. Tak. Dobre, aj ja jemu, aj on nezničil taverku. Ok, nechcem, aby si tam dešla. Ja to dám teraz sem takto Dart Goblina, lebo tam nemám čo iné dať. Tento tam zatiaľ... Dobre, aj Knighta tam dám. Nechcem dostať moc veľa damagea. Dobre, teraz tam nedám ani hit, podľa mňa, s tými skeletonmi. Teraz... Fúha. Tak to tam nemalo byť. To tam fakt som nemal dať. Ok. Stres ale robí svoje. Ok, dobre, vidličkánátor to dal. Dá to niečo, táto reálna deliverácia? Dalo to niečo, ok. A celkom v pohodičke, akože. Tá Royal Delivery je mega tiež. Ok, ja by som mu zrušil možno toto logom. Ok. Nie, ja sa musím dať gang a sem musím dať Knighta. Bo inak to nedefendnem. Ok. Knight to nedefendne, ani toto. Sem to zadodám Dart Goblina. Nie, zlý placement, kámo, znova moja chyba. Ok. Veľmi zlý placement na to bol. Ok. Damage zasa dobrý celkom. Tiež tá Inferno Taverka, znova som to trošku posral. Ok, nevadí. Guys, máme to. Toto defendnem. Týmto som si zase až tak není istý. Royal Delivery. Dobre, GG mám po taverke. Taver minus by som povedal. Good game, kámo, good game. To som, kámo, veľa chyb som robil. No, skúsim pušnúť tú novú arénu, ale neviem, či sa mi to moc podarí, akože. Možno bude hrať Skeleton Gianta. Nehra Skeleton Gianta, hra toto. Čo je celkom otrávne pre mňa. Kámo, damage som mu dala, ja dobrý, ale on mi dal asi lepší, mi dá. Ten Battle Ram je tak dobrý. Na 12 má, to sa... Kámo, negive up tým sa. Skúsime to takto možno. Bro, on to asi nedefendne, no. A defendne to. Kámo, nice. Ok, Knight sem. Extrém, guys, extrém. On ten Knight má niekedy takú value proste. Dáme tam Skeleton... Ja som to vedel, že ho bude hrať. Ja som to vedel, ok, dáme ho sem. Kamo, poď. Very nice, ok. Ok, klon nehrá. Ale toto zabolí tiež, no. Ok, kámo, znova atak, ktorý neznášam, Battle Ram. Samozrejme, že to má stále. Nemám to rád, fakt, nemám rád túto kartu. Keď som dal Knighta a idem atakovať. Dobre, a teraz Dart Goblin. Toto bude dobrý atak, toto cítim. Toto cítim v kostiach. To bude dobrý. Extrém, kámo. Ok, musím tam dať Inferno. Zlý. Toto bolo zlé jak hovado, kámo. Ok, sem dám ešte Knighta. Ok, prehral som, guys. Official som druhýkrát prehral. Zle som dal ten Goblin Barrel. Kámo, dobre, daj tam ten Fireball. Ok, GG, kámo. Ok, guys, skúsime ešte jednu hru. Lebo dneska som skôr zminusol, ako keby som mal splusovať. Kámo, som chcel skúsiť dať Knight a Dart Goblins, ale Knight dám na Valkyrku takto. Ok, toto mi zase až tak nevadí. Dart Goblins sem. A Gang sem. Vysokými elixírmi som to ako, ale som čakal, že ho to zabije skorej, no. Dobre, dám sa Skeleton Barrel. On tam dal Elektrovizarda, čo mi zase až tak nevadí. Ok, dáme sem Royal Delivery. A lock. No, dobre, Gang.
Chcem sa povedať, že Dart Goblin Gang, ale to asi moc není. Dobre, extrémna Valkyrka, to bude extrém ľudia, to bude extrém defenduť, to neviem, či dám. No, presne. Aj tá Evo Valkyra. Počkať. 20 sekúnd mám na to. Poď. To musím. Keď to dám, tak som borec. 13, 12. Poď. GG. Je to dohraté. Zlý placement. Ďalšia hra pofailená. Dáme si dneska asi poslednú. Shiny Brak. Ok, to je bot asi toto. Sneaky Golem. To není taký moc sneaky, keď je na začiatku hry. To je bot, kámo. Toto je bot. To poznám. Dve veľké začiatočné písmenka. Elitní barboši. Dobre, kámo. Prečo bot hra elitných barbarianov, mi povedzte. To som ešte proti tomuto deku. To som ešte s mojím dekom vlastne nemal proti sebe. Kámo, tak je to bot alebo nie? Dobre. Dostal Tower minus. Tento deck poznám. Ešte tam dal Lumberjacka. No golem, dobre, aj tak sa dá. Tak ale musíme tam ísť takto. Tento damage by... Poďte, musíte ho zabiť. Musíte zabiť, dobre. A Dart go... Poď, ty golema dajte. Poď Fire Neg... Ja, tak to není Fire Neg... Hops. To sa vycenzuruje samozrejme, to sa vycenzuruje. Týmto by som ho mohol zaklincovať možno. Ok, Lumberjack, čo som hovoril. Ok, ide sem Royal... Pofailená Royal Delivery. Dobre, není pofailená. Ja sa toho vždycky zlaknem. Jak to je tak, ono to tak dlho celkom trvá ten redeploy toho. Dobre, Knight to ne defendne podľa mňa. Ale, no, pekneme to, že by. Kámo, ale tak dobre si išiel. Ok, máme tu toto. Ja si myslím, že by som ho mohol nehať na 3 crowny, no. Padne asi na 3 crowny, to tak vyzerá. Hops, kámo, misklikol som. Som musel dať toto. Nevadí, no. Ok, guys, to bola asi posledná hra, kúknem sa, že či sme zminusovali alebo splusovali. Kámo, si to na Firecrackerku, teraz poviem dobre. Splusovali alebo zminusovali? Zminusovali. Nevadí. Ok, guys, to je koniec videa. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád za lajky, odbery a zvončky a zatiaľ čau.